Dobrý deň, takže vítam vás pri mojom ďalšom videu, ktoré je venované facebookovej skupine Záhradkári a chatári, ktorá sa mi mimochodom veľmi páči. Ja som veľmi rád, že takáto nejaká komunika vznikla na Facebooku a stretávame sa tam perfektní ľudia, ktorí si vymieňame svoje rady a inšpirácie. Takže dnešnou témou tohto videa je prebierka plodov slivkovín. Prebierka plodov je najviac zanedbávaný úkon v našich slovenských záhradách. Až 85% záhradkárov vôbec nerobí a pokladajú za úplne zbytočnú. A dokonca až za nejakú drastickú vec, hej. Takže poďme si vysvetliť, čo je to tá prebierka. Tu máme typický príklad. Slivka zarodila enormné množstvo plodov, bola krásne zakvitnutá, včeličky si odviedli svoju prácu, ale pozrime sa, tento konár, čo je tu. Aha, ako je vyklonený. Pozrime sa, aké veľké množstvo plodov sa na ňom nachádza. Už teraz je ten konár, akú má na seba záťaž, ktorá ho vykláňa von. Keby tie slivky sa ešte dvojnásobne zväčšia, ten konár by sa mi určite odštiepil a mal by som veľký problém, samozrejme. Čo je to tá prebierka? Je to systematické odsvakávanie plodov. Počkaj, vyvezem na rebrík. Odsvakávanie plodov v zmysle toho, že energia, ktorá by mi išla do ostatných plodov, mi pôjde do tých, ktoré nechám a budú omnoho väčšie, krajšie, lepšie vyfarbené, bude tam lepšia cirkulácia vzduchu, budú proste neporovnateľne lepšie, ako keby som tu nechal takéto veľké množstvo sliviek. Robíme ju teraz v júni. Musíme si uvedomiť, že tento rok máme všetko, celú vegetáciu posunutú až o 3 týždne dopredu. Hej, o 3 až 4 týždne dopredu vďaka tej našej zime. Takže ideme si ju názorne ukázať. Pozrime sa na tento konár. Koľko tu mám sliviek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 sliviek, 14, 15, 16, 17. 17 sliviek na takomto konári. To je niečo nepripustné, hej. Ja chcem mať obrovské mäsové slivy, ktoré budem môcť zavárať, hej. Treba si uvedomiť, čo chcem. Či chcem slivky veľké na jedenie a na zaváranie, alebo chcem slivky do kvasu. Ak chcem slivky na tú pálenku do kvasu, no tak táto prebierka samozrejme nemá žiadny význam. Lenže ja chcem krásne veľké slivky, ktoré budem môcť zavariť a do jedného 7-decového pohára sa mi ich zmestí. V celku najviac tak 8, hej. Ja chcem obrovské slivky. Preto ja časť tých sliviek vycvaknem. Najprv vyberám tie choré, porušené, plody napadnuté, ktoré odstránim. A všetka tá energia, ktorá by mi potom z toho stromu išla do týchto chorých sliviek, mi pôjde do tých zdravých a ja budem mať o mnoho väčšiu veľkosť tých sliviek. V našich slovenských záhradách dokážeme vypestovať až 85% ovocia prvej triedy, že by ste to mohli spredávať do Kauflandu normálne, hej. Pri minimálnych postrekoch a pri takejto údržbe. Ak by bol záujem ešte o ďalšie video, tak spravíme aj prebierku jadrovín, akože jabloní. Hej, je to dosť pracná robota, vyštikávať všetky tieto slivečky, ale rozhodne sa to oplatí. Najprv choré plody. Pozrime sa teraz, ten konárik je úplne o niečom inom, ako bol predtým. Neriadím sa žiadnym špecifickým pravidlom. Odsvakávam iba choré a tam, kde je ich veľa, tak trošku to zriedím aspoň o polovicu. Takže a týmto spôsobom, keď takto ošetrím svoje stromy, vám garantujem, že budete mať úrodu každým rokom. Každým rokom budete mať úrodu. Nestane sa vám to, že jeden rok máte tak zarodenú jabloň, že neviete, čo s jablkami, musíte ich rozdávať a na druhý deň na nej máte sotva jednu bedničku. Týmto predídeme alternácii, čiže striedavej rodivosti, stromy sa nám nebudú vysilovať, budú zdravšie. Takže úrodu budem mať každým rokom. Keď som lakomý a všetky tieto ringloty, ktoré sú tu, ja na tom strome nechám, tak matka príroda sa mi odvďačila tento rok, ale na budúci rok nebude na ringlote nič. Pozrime sa, tuto som našiel vhodný príklad na tento konár. Koľko tam je ringlot? Strašne veľa. Minimálne aj 2/3 z nich pôjdu preč.
Je ich veľmi veľa. Toto ja nechcem. Takže nezanedbávajme tento úkon. Vyzerá to drasticky, že dávam si dole ovocie zo stromu, ale ono sa vám to neskôr odvďačí. Takže ďakujem za pozornosť. Prípadné otázky v komentári určite zanechajte, rád na ne odpoviem. Dobre. Ďakujem.